Nightshade Dubbing s podkladom oficiálneho dubbingu predstavuje Kocúr v čižmách posledné želanie, prvý stret smrti a kocúra v čižmách. Penzia. Na penzistu vyzeráš až príliš dobre. Ale, máme tu kocúra v čižmách osobne. V celej jeho kráse. Hej. Má svoj slávny klobúk a pierko, samozrejme čižmy. Pozdravujem obuvníka. Vďaka. A ja ťa rád vidím. Zvyčajne to nerobievam, ale dáš mi svoj autogram? Hľadám ťa už strašne dlho. Podpíš sa mi priamo sem. Kocúr v čižmách sa smrti smeje do tváre. Lovec odmien. Také niečo. Uvidíš, že táto odmena ťa vyjde veľmi dráho. To ti hovorím. Každý si myslí, že práve on ma dokáže poraziť. No doteraz mi neušiel nik. Dobre, nech to máme za sebou. Skús to a OK. Nebudem ťa šetriť. Smiešné, strašné, smutné. Nerobíš si príliš to premeno. Gato. Tak hrozne mám rád tú vôňu strachu. Čo sa stalo? Životy sa ti míhajú pred očami? Zdvihni ho. Vyhni ho. Corre, gatito.